Ahojte, chcel by som vás srdečne pozvať 28.2. a 4.3. na Modránsky superturnaj a supertábor, ktorý bude na chate Berea v Modre Harmónii. Bude tam niekoľko turnajov pre deti a mládež, ale takisto otvorené aj pre dospelých. Turnaj A a B, ktoré idú na zápočet federatingu, potom turnaj C, ktorý je pre menšie deti, plus séria niekoľkých ďalších sprievodných turnajov, na ktoré dokonca môžete prísť, aj keby ste neboli v zariadení priamo ubytovaní. Deti budú mať kopec zábavy, o ktorú sa bude starať okrem mňa aj môj priateľ Šachulko Matový, Joško Šprtovský a Patrik Pat. Prídu nás navštíviť aj nejakí tréneri. Bude to skvelé, teším sa na vás a spolu so Šachulkom vám hovoríme do šachovania!